Ahojte. No, včera som na streame spomínal, že máte radi, keď si vyberáte lode, ktoré mám hrať na tom streame. A medzi vaše obľúbené patrí samozrejme Donskoj. A pozri sa, v tom maili si rovno Donskoja jedného nájdem, takže rovno si tu odkopí ho, kúkneme Donskoja, aby som to nemusel hrať ja. Poviem, že Donskoj už bol odohraný, natočený, už netreba dneska. Žiadne Donsko je hrať. Každopádne kopím mu vopred ďakujem za poslanie replayu. Kto z vás má náhodou nejaký ďalší replay, tak kľudne posielajte na známu adresu blgsk.blgsk@gmail.com. Ja si to mile rád pozriem, pokiaľ uznám za vhodné, že je to na vydanie, tak to samozrejme vydám a komentujem. To je taká tá klasika na úvod. Nedeľa, 3:45 po obede. Želám všetkým dobré ráno. No takto, ja som... stal tak možno pred, ja by som neklamal, možno hodinku dozadu. Už mám za sebou nejaký ten randomíček, pretože námorné bitvice. A dopijam tú prvú kávičku, takže kúkneme sa na to, jak to tu kopimu išlo. Mapinda, alebo takto, táto mapa není úplne akože špatná, pretože ona je robená tak nejak zrkadlovo, takže dá sa niečo vymysleť. Každopádne táto strana je zrovna dosť nechutná, pretože tu mega veľký otvorený priestor, no je to tam vidno, že to není úplne akože to, čo chceš. A nedá sa tu veľmi slušne postaviť, pokiaľ sa fakt nevyuhluješ a nevytočíš ako tú rovú kopy, tak akože veľký efekt tu mať nebudeš, pretože aj bitevky tu majú veľký problém, nakoľko sú vlastne na otvorenom mori a tie DDčka v prípade, že majú teda dosah torped, tak ich to veľmi ľahko vedia torpiť, pokiaľ tvoje DDčka nejsú na otvorenom priestore, to znamená linea 1-2. Medzi tým potrebuješ DDčko ešte dostať niekde do Bčka, aby to keplo. To nie sú úplne tie najľahšie v podstate pozície na tejto mape, takže nie je to také jednoduché na tejto mapičke. Aj napriek tomu teda, že musím povedať, že sme na tom dobre, sme deviatkový križník medzi sedmičkami. Zasa teraz si možno ukážeme ten prípad tej Tulzy a Donskoja, že Tulzu sme tiež robili v podstate 2 dni dozadu, mám taký dojem, deň 2 dozadu sme robili video na Tulzu, čo je deviatkový križník, dokonca prémiový, tiež bol gudík medzi sedmičkami a toto je Donskoj, takisto medzi sedmičkami a uvidíte proste ten rozdiel, to je to, čo som aj spomínal, že lode, ktoré sú Donskoj býval pre mňa vždy strašný pain in the ass, ja si to pamätám, ja som mal z Donskoja fakt fóbiu v časoch, keď som expil lineu na Moskvu, a tak to boli ešte časy, kedy neexistovala druhá linea Petra Pavlovska, že? Alebo Nevského. Vtedy proste to končilo Moskvou. No a ja si pamätám, že dobre sa mi hralo na osmičke a teraz ma zabite. Čapájev. Čapaje bol taký, akože síce vymlask, ale dalo sa s tým niečo. A v tom čase, keď ja som SP Moskvu, to bolo tak možno 4 roky dozadu. Už tá hra samozrejme nemala tak polovicu ľudí. A vtedy sa vážne všetci hráči sústreďovali hlavne na to, a to myslím úplne vážne, toto si možno túto hlu spamätajú ľudia, ako náhle uvidel niekto loď, ktorá má 12-kilometrový radar, tak to bola priorita pre celý tým. Živo si pamätám, ako proste si došiel z Donského na mapu a normálne montány vyťahovali lietadla, aby ťa mohli snajpiť na 25 km, len z princípu. Lebo DDčka klikali, že treba zabiť radar a všetci sa proste fakt sústredili na tie radary, takže ten Donskoj hneď do štartu bol neskutočne v podstate nenávidená, ale to bolo... U mňa to tak bolo fakt, ja som Donskoja nakoniec skipol a prefričkoval, mám taký dojem, pretože ja som z neho mal absolútne špatné. Pamätám si, chalanické u nás, bol na skladovalca Dobermansky, tento Donska je úplne miloval. Akože ten sa s tým vyhral spôsobom, že to až nebolo v podstate zdravé. A ja som tam stále dielu, kokos, jak môžeš toho Donska takto hrávať, čiže mňa by sa to normálne urvalo. Pre mňa to proste, mne to nejde. Moskva bola super, ale kokos Donska, to je úplný hnus pre mňa. Dojdeš, všetci po tebe hneď strieľajú a ty v podstate potrebuješ akože sa dostať niekam aj na dostrel, aj neviem čo všetko a furt všetci budú po tebe šiť. Veľmi zle sa mi hralo s Donskom, takže ja z toho Donska mám preto také, že
nemám na ňo tie pekné spomienky. Inak medzi tým, ako si všímate, aké mordy a bomby ten Donsko dáva do tých ľudí. Do DD-ček je to také akože pochopiteľnejšie, ale to, čo naložil aj tomu King Georgeovi, kámo, 8000 salva, to je ako hečková dobroce, to sú iné bomby. Jako, to je fakt topečka. No, toto bolo aj strhnutím efektovým. No, to bolo to ľadlo, ja si hovorím, že jak takto... Toto netrafíš? Moc. A, púšťok, je, naspäť, dopredu, doľava, doprava. No, toto by mohlo byť hončo, poď. Tá vyzerala pekne. A mlask. Výborne, super. Tak, prvý kill máme doma. Ide na Citen. King George tam dostal, Citen letí mu salva. Inak, medzi tým, 67 zásahov a 5 ohňov, ako už len to samé o sebe je nechutnosť. Hráme krížnik, ktorý má... hovorím, dnes tá meta je nejaká úplne, v podstate v tomto je proste zmenená. Jako rozbité granáty, no. Není dobré. Ja si fakt pamätám, kedy lode, ktoré mali dlhší reload, boli proste strašne špatné na hranie. Tie bitevky si s tebou robili, čo chceli nakoniec. Dnes neviem to pomenovať, tú príčinu, prečo to tak je, ale dnes mám proste fakt pocit, že navrch majú proste krížniky, ktoré sú rýchlopálne, ako tie krížniky dokážu ufarmiť na tej hre tak šialene veľa vecí, že ako, je to až nepríjemné, no, tá bitevka, hlavne keď sú proti nejaké dva krížniky, ako má fakt veľký problém niečo s tým spraviť. Tam, pokiaľ sa ten krížnik uhluje hore, dole behá a robí tie triky s tým VSAD, tak je to neskutočne nechutné. A kým tá bitevka prebije, tak on dostane na palubu 1, 2, 3 ohne, keď sú ešte dvaja, spájajú sa, kámo, tak to horí jak fakla. Takže tam ani nejde tak o ten priamy damage, ako o ten damage tými ohňami, ktorý je ti proste neustále ti niečo horí na tej palube. Až nechutné. Jak som pochválil tú prvú salu za 8000 do toho King Georgia, tak do Cite nám to až toľko nepadá. Ja si teraz fakt neviem spomenúť, ale... Dobre, Neozon to vybavil, ale nechutným spôsobom. A ja si teraz neviem spomenúť, či sme na Donskoja niekedy šupali jevečka, alebo nie, alebo to bolo na iného... Sovieta. Teraz fakt neviem. Viem, že niekde sme sa v kombinácii dávali jevečka, lebo tie granáty zrovna mali strašne slabý prieraz. A dávalo som to na zvýšenie toho prierazu, to znamená, aby sa robil nejaký priamy damage na len ohne. Teraz je taká otázka, že fakt si nepamätám, či to bola Donskoja alebo nie. No. Toto je jedna z tých salv, pozri sa, 6200 dokola rada aj s ohňom. Jako fullové Colorado a kámo, to bola proste strašná sviňačina. Ďalších, dívaj sa, ďalších 6000. To bolo 2700, 300 alebo 3200. To je ako hodne pekné, keď ti krížnik nakladá každý 10 sekúnd po 6. A ty s tým Coloradom, s tými granátmi, áno, keď sa trafíš, tak dáš určite väčšiu mordu, ale zasa reload a plus to, že sa ešte musíš trafiť. Keďže ide o dvojhlavňové veže, tak tým pádom tie v tejto hre sú automaticky proste hodené ako tie krivé. Jediný, kto ich mal rovnejšie bol, alebo lepšiu disperziu so Sigmou mal Thunderer. Preto to bola akože najpresnejšia poťka v podstate, kým nedošla Sláva. Sláva zasa trpí na ten problém, že ako žiadny pancier a fakt musí strieľať na 15 plus, aby teda tie granáty mali ten efekt, ktorý majú mať. Plus tým, že slabé veže 406, takže to proste neprerazí každý pancier, takže treba si na to vždy dávať aj kúne pozor, že treba ísť nikomu na brote a podobne, že nie je to také jednoduché. No my sa to poďme venovať teda Fletcherovi. Ujo Fletcher by mohol dostať. No, ja by som osobne mieril trošku viacej dopredu, ale keď nám to padá, je to dobre. OK. No kopy mám dojem, že strašne vysoký mieríš na toho Fletchera. Akože trošku nižšie by som to mieril. Broňa Fletcher ti utekol. Škoda. Škoda. No každopádne vidíte tú minimapu. Jak sa na tom. Predtým sú dve bitevky. Tri, keď zarátame King George, čo je vedlo niekde synopa. Ešte je tam Fletcher. Ešte je tam niekde lietadlovka.
My by sme to potrebovali urobiť, ten kepiček, kde nás mal dve dedečka, tieto kepnú. My by sme sa mali sústrediť tým pádom na farme nebitevčičiek. Zasa ohník, číslo 7. Mám taký dojem, že IFčka tam asi nemá, pokiaľ dáva také ohne, pretože to by bolo už... To by bolo hodné, keby teda akože 7 ohňov s IFčkami mal nastavené. Preto nad tým tak uvažujem, či tam vlastne sa dávali... Viem, že na niekoho, áno, fakt si nepamätám na koho. Nejako tú ruskú lajnu, tak desiatky ešte, no. Tak Moskvu som nehral ani nepamätám. Oheň číslo 8. Kokos. Jako, toto je inak vtipné. Ja zoberiem Hindenburg, navlekujem to, hodím tam demoličaka všetko možné a dám 5 ohňov za celú hru. Vy mi pošlete replay a vy v tých replayoch normálne pomaly viacej veľaček za ohňa ako za vystrely, však toto je strašné, čo vy mi dávate za replay. Potom si hovorím, menej platím tomu Wargamingu. Kde nastala chyba? A furt neviem. No, King George. A oheň číslo 9, no aby sme sa nehádali samozrejme. Pekne, stovečka je doma. King George nám to tými hečkami vrátil, výborne. Oheň číslo 10 a 11 do Koloráda. No na zdravie, nech sa páči. Ja si myslím, že... Jako... Colorado uhasené instantne. Aj napriek všetkej božnej saturácii 9 granátov za 5,5 tisíca. Ako to chceš, a ohlasené dva ohne. Colorado si ide priamku, pretože chuďak pomalý, no, tak my ho to ešte dokrájame priamým damagem tými delami a ešte dúfam, že mu tam napália nejaké tie ohníky a damage je doma. Ako tých jeho 37 tisíc si ešte požužláme, no, tak to je ten prvý perma oheň. Teraz tam uletie ďalšia sala, predpokladám, že to bude niekde zapálené na zadnú časť lode, pretože to letelo celkom slušne. Ukáž. Je tam, presne, zadná časť lodia oheň. Kokos, vidíš to? Jaj, Bore, prvýkrát vidím, ale také oko mám, jak Orol. Ty, hneď to viem, hneď. No dobre. Kava dopýta. 7 granátov sa zase trafilo, pre istotu. Kokos, ten Donsko je normálne bombarder. Ale je pravda, že už minulé som ho zahral, akože tiež bolo... A, oheň číslo 14. Kokos, to je moc inak toto. Chudia, Colorado. Nejaký idem to Donsko, ja... Musím ísť takto, lebo ma urvalo za chvíľu. Pozri sa. Máme 3 ešte plné hýly, máme hydrané použité 2 radary. Torpedka, slušné. Stále sme sa k tým ani nemuseli dostať, pretože... Jako tu normálne veľká ráže v 7 minúte s Donskom. Kámo, takto už, hej. King George by nám dohorel, ale my sme si ho doklepli delami. Jako musím ti povedať, že Donskoj s veľkou ráži, to je iná halus. Copy cancer signalet, lol. Normálne chuďak je nahnevaný, že ho upal Donskoj. Inak, keby on ten človek vedel, že ako s tým, keby prepol tie APčka, ne tie hečka, čo sa nás snažil vyhečkovať spätne, tak možno by zistil, že ten Donskoj není až taký ten držák, on sice jak tak vidím to dela, to akože dobre, ale armor veškerý žiadny. Ale toto ma sklamalo. Kde je oheň číslo 15? On normálne sa tam pýtal na to Colorado teraz. Ojang zabol St. Louisa. A oheň číslo 15, sme doma, dobre. Tak už to poznávame, výborne. 250 zásahov, 15 ohňov, 170 tisíc s devinovým Donskovým a to sme ešte neskončili. Colorado instantne uhasené samozrejme. My ideme po Colorado, ešte máme niekde letadlovku, ešte na King George. Colorado bez ohníka, ale táto salva už by ho mala zapaliť podľa štatistického predpokladu z tejto hry. Tak schválne, či tam tá 16 nabehne. Ooo, neskutočných 8, kokos to, čo mám za presné dela? Jakože z 12 trafiť 8 je hodne, tam oheň nebol. Ale tu už je, no jo, je to tady. Oheň číslo 16. Colorado, ktoré už nemá šancu sa zahasiť a to ešte ho ešte doklepneme tými deličkami. Oheň číslo 17 na zomierajúcu loď, aby náhodou tá štatistika
Jakože dostala na frak už úplne. Dobre. 282 zásahov, 17 ohňov s Donskojom a skoro všetky granáty, ktoré trafajú cieľe, tak to ti poviem. To asi mám ja iného Donskoja v prístave. Mám taký dojem, že není Donskoj ako Donskoj, lebo Dimitri v tvojom podaní vyzerá normálne kokos úplne ako z iného sveta. Teda fričková kamufláž do toho, lietadlovka na dostrel. King George. No ty kokso, to je moc. This is too much, proste. My ideme na King Georgia, ja by som išiel teda do lietadlovky, lebo tak ako... Lietadlovka je... desert. Zadarminko. By si si povedal, že ešte znepríjemníš niekomu ako ďalšie bitevke ten život, pekne. Dobre ty, páči sa mi táto tvoja akože poloha, že zabiješ všetko, čo na tom mori pláva. A? To sú len dekepy, jako? Čakal som skoro ohne. V tejto hre ich máš málo? Len 17, myslím, že 20 by bolo ideálnych. Zase nemáme oheň, tak to je škoda. Už asi došli podpalovače na tej lodi. Lebo zrovna bol potrpený, on by sa ten ohník normálne pýtal a žiadal. Á, bez ohníka. Tak to je... Vidíš, teraz zrovna by som zase nadával ja na to, že nemá oheň, na to, že to King George nemá také jarko dlhé. Prečo nedostal oheň? Škvrtol salvo po sebe, po tom, čo bol uhasený. Implacable mu síce oheň dalo. Ty si mu dal spojenca, kojenca, no dobré. Pre tebou je lietadlovka, ktorá ti pôjde úplný broadside. Na. Tak toto bol normálne dofarmené na pána, ale... Je ako síce s 5 korunovým šťastím, že ho tam nikto za 1000 HP nedopol, ale nemal kto. Keď tá lietadlovka mu trafila prdel a pred tebou je solo lietadlová loď na 10,5 km a do toho tie APčka. Donskoj má APčka fakt dobre. Takže Donskoj tie APka má hodne, hodne slušné. Takže 4 kg 17 ohňov, 205 000 s Donskojom doma. Je pravda, že akože sme medzi tými akože sedmičkami, ale pozri sa na tie APčka, to je proste... Chalan to hral na kredity z panelu, keďže tam má Gamescom kamufláž, ty si to hral na fričkovú kamufláž. Kokos, to je proste parádinda. Normálna, to je... Toto je šupa. Myslím, že... Lietadlovčička, wow, to je zapadlo, mama, no tak... Chlapci a devčatá, pokiaľ ste rátali so mnou a rátali správne a videli ten záver a ten koniec, tak vám jasné. Že nielen, že máme Krakena a 32 palcový monitor podľa toho screenshotu, jak vidím, ale 245 000 Donskojom, 22 Base Expo, 22 700 fríčok, ako tu není o čom. Base Expo a tabulka hovorí 2 900 a tu sme boli 9, 7, ja vám to trošku zväčším, lebo fakt on mám mega monitor. Ja mám chudák len 20, čo mám, 7, 6, 5, 4, niečo z toho mám, takže keď je takýto screenshot, tak je 32. Neskutočné, alebo widescreen veľký. Hodne, ako tie base XP na to, že sú medzi sedmičkami neuveriteľné volačo. Neuveriteľné. Inak by som sa kúkol, ako sa to hrá na widescreene popravde. Ja už toho sedím od toho tak 40-30 centí možno. A mám s tým problém, to by som si pozval to widescreen cez polného. Ale každopádne, musím teda povedať jednu základnú vec. Jako tento Donskoj normálne mi vyrazil dých, musím ti povedať kopy, že wow, wow. Neviem, či to máš pravidelne, neviem, či ten Donskoj ti robí aspoň podobné výkony. Nemusíš 245 a Krakena, ale fakt, že takto neskutočne presný a že má takýto fair chance, to je neskutočné, volačo. Ako počet ohňov a ten dopadajúce granáty na enemákov, kokos to bolo aj lezer navádzalné, neuveriteľné, neuveriteľné. Neskutočne si ma prekvapil. Alebo ma prekvapila tvoje lodele, ako sa to absolútne skvelé. Musím povedať, že to doklepnutie na konci toho King Georgia, ako ja by som išiel po lietadlovke, ty vďaka tomu, čo si spravil, máš nielen ešte damage navyše, ešte aj Krakena, takže pane, ďakujem ti veľmi pekne, klobúček za to, jak si to zahral, vám ďakujem za pozeranie, muselo sa vám páčiť, pretože toto bola úplná šupovica, takže kopy mu GG a vám ďakujem pekne, počujeme sa na streame, dneska nás čaká veľa, veľa náborných bitiek, takže dneska budú dlhé lode. Jo, zatím všetkým pekný deň, pa.